Třeba vám žánr slovenského filmu? Asi, hej. Keď je dobrý žánrový film, tak je dobré, no. Skôr chyba taká tá, taká normálnejšia komédia, alebo proste žánr, príbeh o niečo. Ja si myslím, že žánrové veci napríklad boli silné v 60-tych rokoch, keď sa robili takéto prvé slovenské kriminálky. A to bolo úplne, že silné, kvalitné a bolo to silné herecké obsadenie. Takže myslím si, že úplne sa v tom môže pokračovať. Napríklad v 60-tych rokoch sa točili dobré filmy Boxer a Smiek a podobne. Ja mám strašne rada československé filmy, napríklad staré Jakubiskové filmy. Napríklad môj milovaný je Vtáčkovia siroty blázny. Toto proste nenachádzam teraz. Nikde. A prečo? A bol to taký drahý film? No tak to je o všetkom, to není len filmárov. No, ale máš celú kultúru spoločnosti a to sa presne odzrkadluje v tých filmoch, keď na to pozrieš. Čiže vidíš to negatívne? Nevidím tu negatívu, vidím to, že sa to vyvíja, presne tam, ako sa to má vyvíjať. Každá spoločnosť sa vyvíja určitým smerom a Slovensko je teraz v tomto. Chceš vidieť niečo naozaj pekného?